Bo tu sa dá ešte nižšie, nechoďte tam. Krikár. Ondoj, preži to prosto, strhni preč. Ja mám Šimonovú rybutku. Ondoj, rebootni ma tak, kde je úplne random. Sam označ mu, kde ma má rebootnúť. Nie, Sol, ty nechod sem, Ondoj, choď preč. Choď preč. On ešte pošle tie rybutky. Tam kde ti Šimon označil. Ja som nikde neoznačoval. No, alebo kto. Emko. Všetky waypointy tam máš. Napravo, naľavo. Ty si... Kam ak z tohto ešte niečo vyjde. Ja neviem. Ondoj, neotáčaj sa, poď tam rýchlo, bež tam. Počkaj, nemá žiadne veci, Ondoj. Nesacrifice, sa potom niekto za mňa, že pôjde. Tam máš zipline, musíš ísť sa zipline. A ja čo sa mám, mám ísť po teba, či čo? No mohol by niekto. Tak ja teda pôjdem, Emko, ty padni sem a nauč sa. Povedz Emkovi, nech sem padne a nauči sa samo, Emko, poď za padni ním. sem a nauči sa a Šimon sa pôjde sacrificenúť. Ak to vyjde, tak... Chlapci sme best, proste sme top. Dobre, tak tá Emko nech sa ide naučiť a ja to sa povedz, povedz Ondovi, nech sa tu Ondoj nauč sa tu. Však hen tam na tej onej. Tam, však tam, kde si. Áno. Samo tak nič. Sa povedz im, než zdrhnú oni dvaja. Zdrňte. Povedz im, než zdrhnú ten... Aj tam. Emko, povedz... Emko zdrhaj. Daj sa kanónom dopreč. Musíš dať nejaké tlačítko, na to by sa do neho dostal. Tam máš na boku napísané nejaké tlačítko, aby sa do toho dostal. A musíš na tú hlavicu, miej na tú hlavicu. Emko, exitni to a musí mieliť na tú hlavicu, nie, musí mieliť na tú hlavicu, nech to exitne ani... Pane Bože, zase to bude na Ondrejovi. Však tam na boku máš napísané, ako to dostať z komandu. Pane Bože. On musí mieliť na tú hlavicu. Nie, on musí potom, aj keď do toho tak dáš jedna Ečko, tak je na tým kvečkom alebo niečo sa mi zdá, že... Tak dohráme. Ty si zhodín. Čo ja viem 5 minút, čo on to je umrie, aj tak. No počuj.
Ondrej, idem. Ondrej, idem. No poď na kľúče, ať teraz sa to vyhrať. Ziplineov! Však ale ziplineov musíš ísť. Pôjdem po tých typkoch ľud, či? Asi no. Ale... Pozri to klasie. Tance. On nedal tance, on dal tance, keďže dole by klasie. A on čo? Čo máme robiť? Máme ísť po tých typkoch ľud a potom s ním dojdem a odpalím sa. Ale nie však, čiže ona... Nie, ona je za minútu, nie? On však tak idem po tých typkoch ľud. Ondrej, go. Áno, CTRL sa dá. Idem sem, ale tamto poďte hore. Čo mám teraz robiť? To mi dá full damage. A potom začal ich tam. Dám sa dám.